A napriek tomu, že nám to trošku komplikovalo počasie, sme urobili všetky aktivity, ktoré sme plánovali. No a tie, ktoré sme nestihli kvôli počasiu, pretože začalo pršať, tak sme si ich prehodili na nedeľu. Čiže dúfajme, že všetko to, čo sme si zaumienili, že urobíme, tak to spravíme do tých 72 hodín, aby bola tá aktivita kompletná, pretože všetky aktivity, ktoré sme urobili a ktoré sme chceli zorganizovať, sú aktivity, ktoré sa robia bežne v iných mestách. Či už to je free hugs, freezing, alebo pozitívne citáty, alebo guerrilla poetry, takže chceme aj takto Humenné spraviť takým svetovým mestom. A okrem toho sme sa dnes zišli, aby sme vyčistili Hubkovu, aby sme urobili aj niečo prospešné pre naše mesto. Tak s našim maličinským parlamentom a so sekciou a ministerstvom, ako sme túto sekciu nazvali Ministerstvo životného prostredia, športu a pohybu, tak sme sa rozhodli, že vyčistíme Hubkovu. Napriek tomu, že včera trošku pršalo, tak sa nás tu zišlo cca 10 mladých ľudí a ostatní ešte snáď prídu. A uvidíme, koľko toho zozbierame, separujeme to a uvidíme, čo s týmto odpadom urobíme. Či už ho tu necháme, aby prišli technické služby, alebo ho zanesieme dole. Ale tá prvotná myšlienka bola, aby sme trošku vyčistili aj tú Hubkovu a aby sme sa stretli, porozprávali. A je tu aj pani Ďurašková z občianskeho združenia FLEG, ktorá vie, kde sú aké kritické miesta, kde by sme mali čistiť. Takže sme si zobrali aj takúto pomoc.